Ty vieš, ale mali by sme myslieť na to, že treba splodiť to dieťa. Nechceš s niekým iným? Chcem tebe. Že ale potom asi nie je správna taktika tak čakať. Ja už nemám veľa času. Víš, ako rýchlo prebehol prechod u Julie? Chceš to? Julka je v tom. Čo? Môže sa obliecť. Julka je v tom. Gratulujem. Takže vy dvaja už nemusíte. Peťan, tak nemusíme. Ale Danočko, to přeci. Ale ja som teraz ešte zmetenejšia. Prepáč, Peťan. Asi to nebol veľmi dobrý nápad. Ale nemôžeš to pořád takhle měnit. I Češi mají city.